Ako obnoviť sliznicu žalúdka a tráviaceho traktu? Odpovedám na vaše otázky. Takéto príznaky často znamenajú, že je zapálená sliznica pažeráka, žalúdka alebo časti tráviaceho traktu. Odtiaľ názvy gastritída, ezofagitída, kolitída. Keď je výstelka podráždená, jedlo dráždi steny, narúša sa tvorba kyseliny a enzýmov. Objavuje sa ťažoba, bolesť, grganie a hlien v hrdle. Dôležité nie je potláčať signály tabletkami na cestách, ale znížiť zápal a dať sliznici čas na hojenie. Prvý krok. Odstráňte všetko, čo škriabe a páli. Suché desiaty, veľmi horúce jedlá, ostré chute, tvrdá strava, jedenie v zhone. Prejdeme na mäkkú teplú textúru. Žele nápoje, ľanová kaša, krémové polievky, jemné pyré. Takéto jedlá obalia, zmierňa bolesť a dajú sliznici priestor na obnovu. Jeme v menších porciách a dôkladne žujeme. Druhý krok. Odstraňujeme príčiny zápalu. Znižujeme stres, vyrovnávame režim stravovania, neľaháme si spať hneď po jedle, podporíme organizmus vitamínmi A, D a E, pridáme protizápalové potraviny, to sú teplé zeleninové jedlá, jemné bielkoviny a dostatok tekutín, studené jedlá, sítené nápoje a nočné prejedenia posúvajú proces späť. Sliznica sa neobnoví za jeden deň, potrebuje pokoj, teplú stravu a pravidelnosť. Bez toho sa žalúdok nedá do normálu a príznaky sa budú vracať. Ak chcete postupný plán, čo jesť po jednotlivých dňoch a ako postupne rozširovať jedálniček, napíšte do komentárov slovo čreva a pošlem vám podrobný návod do súkromnej správy.